naozaj má poskladanú koalíciu. Od volebnej noci nás delí 6 dní. Od pondelkového prezidentského poverenia hľadať vládnu väčšinu 5. A podľa zdrojov Aktualít Robert Fico prvú etapu poverenia naplnil. Na akom pôdorise? Že ju má poskladanú s Hlasom a so Slovenskou národnou stranou, teda s Andrejom Dankom plus 9 ľuďmi od Tomáša Tarabu. Čo z toho vyplýva? Napríklad to, že takto narysovaná vládna zostava nebude disponovať ústavnou väčšinou. V podcaste sa pozrieme aj na možné ďalšie dôsledky. Je piatok, 6. október, počúvate podcast Aktuality na hlas. Na úvod ešte malé nahliadnutie na stránky Aktualít. Investigatívci Martin Turček a Anna Mária Demeová si všimli, že do parlamentu smerujú dvaja bývalí členovia vedenia Fondu národného majetku, Juraj Gedra a Peter Kalivoda. Odklepli pritom miliónové zmluvy s advokátskou kanceláriou Radomíra Bžána. Do parlamentných lavíc smerujú v tričkách Smeru a Hlasu. Peter Hanák zas v rozhovore s Belom Bugárom ponúka pohľad za oponu niekdajších koaličných rokovaní. Práve líder Mosta Híd má skúsenosť s kritizovanou účasťou v koalícii so Smerom. A s niekdajším predsedom KDH Pavlom Hrušovským zase môžete nahliadnúť na to, ako svojho času kresťanskí demokrati riešili dilemu, či so Smerom ísť alebo nie. Je z toho ponaučenie aj pre dnešok? Odpoveď nájdete v piatkovom podcaste Ráno na hlas. Povolebné vyjednávanie, rokovanie a Peter Bárdy, šéfredaktor a komentátor Aktualit. Vítaj. Ďakujem pekne, pekný deň. Máme piatok, 6. októbra, sme v podstate 6. deň po volebnej noci. No teraz to bolo len správy, teda, že sa stretávajú, stretávali sa formálne, aj neformálne, aj diskrétne, ale my aktuálne môžeme povedať to, že už to je nejakým spôsobom dohodnuté? Tak tie informácie, ktoré prenikajú z tých rokovaní a spojené o trošku aj so špekuláciami a s tým, že ako poznáme jednotlivých aktérov, tak už vieme, že tam určité posuny sú a nie sú podľa mňa úplne zanedbateľné. Čiže môžeme naznačiť, akým spôsobom doteraz máme tu povereného predsedu Smeru, ktorý je poverený od prezidentky, hľadať väčšinu na to, aby zostavil vládu. A máme tam potom čakateľov, ktorí čakajú na to, že či sa to podarí alebo nie, a poprípad budú ťahať oni. Môžeme hovoriť o tom teda, že už ani nemusia čakať? Robert Fico má vyrokované to, že môže zostaviť vládu? Z toho, čo sme sa dozvedeli, môžeme usúdiť, že Robert Fico už naozaj má poskladanú koalíciu. A že ju má poskladanú s Hlasom a so Slovenskou národnou stranou, teda s Andrejom Dankom plus 9 ľuďmi od Tomáša Tarabu. Mm-hmm. Čiže to je z môjho pohľadu, z toho, čo vieme a čo nejakým spôsobom predpokladáme, už takmer hotová, ak nie úplne hotová vec. A myslím si, že v tomto sa veľmi veci už nemôžu zmeniť. Mm-hmm. Stále sa to ale hovorilo o tom, teda, že Robert Fico a Peter Pellegrini nie v jednej vláde, ale v jednej koalícii možno áno. Čiže aký pôdorys, poďme to malovať, akým spôsobom to, čo vieme, to, čo vieš povedať, akým spôsobom to je namalované, narysované. Čiže Robert Fico a Peter Pellegrini budú v jednej vláde? Nebudú v jednej vláde, ich ministri budú v jednej vláde, ale predpokladáme na základe teda tých vecí, ktoré sme nejakým spôsobom, ktoré sme zistili a ktoré postupne overujeme, a ktoré sme si už nejakým spôsobom sa snažili aj overiť, že Robert Fico by mohol byť, to podotýkam, mohol by byť predsedom vlády a Peter Pellegrini by mohol byť predsedom parlamentu. Mm-hmm. To nám vychádza ako najpravdepodobnejšie riešenie toho scenára, kde naozaj nie je prípustné ani predstaviteľné, aby Robert Fico bol s Petrom Pellegrinim v jednej vláde. A je to neprípustné hlavne z pohľadu Petra Pellegriniho, ktorého vzťah k Robertovi Ficovi, od ktorého si počas toho pôsobenia na pozícii premiéra, čiže od vraždy Jana a Martiny, užil naozaj veľmi veľa ponižovania, verejnej hanby a takého naozaj že odporného správania, tak je neprípustné, aby títo dvaja ľudia spolu sedeli v jednej vláde, keď už budú musieť spolu byť v jednej koaličnej rade. Ešte stále ale verejnosť aj mne znejú v ušiach slova z pred pár hodín, keď Peter Pellegrini vychádzal od prezidentky a hovoril o tom teda, že on nebude žiadnou podržťaškou a v takej dobrej nálade to rozprával pred novinármi. Čiže ak nemá byť podržťaškou, vieme o tom, že čo za to, aby nebol v tej pozícii? No to ja si práve myslím, že on nie je podržťaškou, pretože ak Robert Fico chce vládnuť a on naozaj chce a potrebuje vládnuť a má na to niekoľko dôvodov od svojich vlastných moci
vážnych dôvodov cez to, aby naozaj Petrovi Pellegrini mu ukázal, keď Pellegrini v 20. roku opustil Smer a založil Hlas, že to bola chyba, že ten Smer je silný a že on, Fico ako líder, je naozaj nesmrteľný politicky a že sa dokáže z každej krízy dostať a znovu získať moc. Až po to, že majú spoločný zámer, a to je umlčanie orgánov činných v trestnom konaní, zastavenie práce vyšetrovateľov na korupčných kauzách, zastavenie činnosti špeciálnej prokuratúry, a v tomto sú unisimo, to je proste ich jedna spoločná nota, keď obaja hovoria, že treba vymeniť policajného prezidenta a že jednoducho špeciálna prokuratúra nemôže fungovať tak, ako funguje teraz. Čiže kým jeden hovorí, kým Robert Fico hovorí okamžite o odvolaní Daniela Lipšica, tak Peter Pellegrini hovorí o tom, že by tam mohlo dôjsť dokonca k nejakej reforme prokuratúry a že tam by bola otázka, aká by bola budúcnosť špeciálnej prokuratúry. Obe vyjadrenia alebo vyjadrenia oboch týchto politikov naznačujú, že tam je jednoducho zámer zasahovať do činnosti nezávislých prokurátorov na špeciálnej prokuratúre, čo je veľmi nebezpečné pre budúcnosť na Slovensku v zmysle ochrany demokracie a demokratických inštitúcií. Čiže oni tam majú isté prekryvy, ktoré jednoducho im dávajú príležitosť, aby sa dohodli. Nie sú to nejaké dve navzájom protistojné strany. Problém je ale viacero. Okrem toho, že naozaj Peter Pellegrini nemá dobrú skúsenosť s Robertom Ficom ako s predsedom strany, ktorý nie je premiérom. A takisto si myslím, že môžu neskôr voliči jednej a druhej strany sa spýtať, na čo my máme vo vlade dve sociálno-demokratické strany. V čom sú odlišné? Potrebujeme my dve sociálno-demokratické strany? Nestačí nám jedna sociálno-demokratická strana? A potom bude možno na stole otázka spájania sa týchto strán, respektíve minimálne časti poslaneckého klubu a časti vedenia Smeru. Naozaj inklinuje blízko ku Smeru. Viem si predstaviť napríklad Denisu Sakovú alebo Erika Tomáša, ktorí sú podľa mňa veľmi blízko DNA Robertovi Ficovi a Smeru spred rozdelenia strany v tom lete 2020. Ďalšia vec je naozaj to vnímanie sociálnej demokracie. Peter Pellegrini je naozaj salónny politik, ktorý sa rád vidí v spoločnosti úspešných a kvalitných politikov, ktorí majú svoju vysokú reputáciu. On sa naozaj rád stretával s predsedami vlád a s predsedami parlamentov, ktorí patrili k tým uznávaným politikom v rámci západoeurópskeho alebo celosvetovo toho západného štýlu demokracie. On sa nechce stretávať s Viktorom Orbánom, on nechce sedieť na koaličnej rade s Tomášom Tarabom, on nechce riešiť koaličné témy s Rudolfom Huliakom, keď ho tam pošlú. Toto nie sú partneri pre Petra Pellegriniho a pre jeho štýl vnímania sociálnej demokracie. Pre Roberta Fica už je názov sociálna demokracia len obchodná značka, len trademark, aby deklaroval nejakú lavicovosť alebo inklináciu k sociálnym témam. Ale Robert Fico už je čistokrvný populistický manipulátor a cynický pragmatik, využívajúci akékoľvek témy pre svoj politický osoch. Pre Petra Pellegriniho si myslím, že je ešte stále šanca a je stále ešte možnosť, aby sa naozaj mohol začleniť do rodiny európskych sociálnych demokratov alebo európskych socialistov a mohol by byť pokračovateľom nejakej naozaj, že ideologickej sociálnej demokracie, ako to kreslil napríklad Boris Zala v 90. roku. Dve veci. Opäť sa vrátim k Petrovi Pellegrinimu, keď hovoríme na to, naražil som tú otázku, teda nebudem podržtaška. Teda čo za to, ak mám byť nejakým spôsobom koaličnotvorný a mám držať tú koalíciu, čo môže Peter Pellegrini dostať od Roberta Fica. A ďalšia vec, ak hovoríš, mám tú perspektívu byť začlenený do rodiny tých európskych socialistov, vidíme teda, čo prišlo, aký signál Robertovi Ficovi. A to, tá skúsenosť strán, ktoré doteraz boli so Smerom a s Robertom Ficom, bola tá, že ich nejakým spôsobom priviedol až ku krachu, alebo ju vysal. Čiže dve veci, čo Peter Pellegrini môže dostať za to, že bude držať koalíciu s Robertom Ficom. A ďalšia vec, tá viacročná perspektíva nekončí týmto de facto so svojím Hlasom? Ja začnem od konca. V podstate to, čo hovorím, že tí ľudia sa naozaj môžu pýtať, na čo sú nám dve sociálne demokracie, poďme, sfúzujte to, nebuďte blázni, stačí nám jedna silná. Čiže áno, tá téma budúcnosti Hlasu je naozaj na stole, ak bude vo vláde s Robertom Ficom, tak sa aj môže pohodiť. Čiže ak Hlas so Smerom, znamená, že skorý koniec Hlasu. Myslím si, že je to cesta k tomu, aby sa Hlas stal súčasťou
voličov späť Smeru, alebo nejakého rozdelenia tej strany, oslabenie. Možno tam ostane, to sú čisto, ale teraz len čisto jasné spekulácie. Možno tam ostane, uvažujeme. Áno, možno tam ostane Peter Pellegrini s ľuďmi z dobrej voľby a ešte pár ľuďmi okolo nich a zvyšok sa vráti späť do Smeru aj s členskou základňou, aj s nejakými voličmi. Toto sa môže pokojne stať a je to riziko, ktoré musí Peter Pellegrini zvážiť a ktoré určite zvážil, lebo on, to je človek, ktorý naozaj vníma tú situáciu v tej strane a ktorý ju nevníma, že týždeň toto dianie tam je prakticky od roku 2021-2022, keď naozaj už sa začali v tom hlase ozývať hlasy, že či to nebola chyba odčleniť sa od Smeru a keď Robert Fico sa dostal na prvé miesto v prieskumoch verejnej mienky niekedy na jar tohto roku, tak tam už bolo naozaj že veľmi silná časť toho vedenia strany vrátane členskej základne, ktorá hovorila o tom, vráťme sa späť k Smeru a keď sa Peter Pellegrini vyhránil proti spolupráci so Smerom, to si pamätáme tiež z jary tohto roku, tak tam už naozaj aj klesli čísla veľmi významne a išli k Ficovcom. Čiže tam je prirodzená ako keby že symbióza týchto dvoch strán, ale tá animozita ľudská a tá, je to najväčší problém, ktorý bráni Petrovi Pellegrinimu a tá skúsenosť s Robertom Ficom, aby sa vrátil naspäť. No a Robert Fico neodpúšťa, o čom by mohli vedieť rozprávať ľudia, ktorí boli pri fúzii SDL do Smeru a boli proti tejto fúzii, alebo bývali lídri Smeru, ako je Peter Weiss, alebo Fogáš, alebo Vtáčnik, ktorí tiež si užili od Roberta Fica niekoľko rokov škaredých pohľadov za to, že mu v istom období nepomohli ku kariérnemu rastu. No a čo sa týka toho, čo za to Peter Pellegrini môže dostať, tak z môjho pohľadu môže dostať, že dve veľmi dôležité veci pre ňo. Ani jedna nie je ale hmatateľná. A jedna sa volá, že rešpekt, že prestane ho Robert Fico uražať, nebude sa k nemu správať ako k nejakému paholkovi a nebude k nemu odporný, čo by podľa mňa Petrovi Pellegrinimu že dosť pomohlo k tomu, aby mohol kooperovať s Ficom. A druhá je nezávislosť. Že nebude musieť sa prispôsobovať Ficovým náladám a Ficovým plánom, ale bude môcť riadiť rezorty, ktoré budú v kompetencii hlasu tak, aby sa potom mohol podpísať, že takto by sa to malo robiť. Znie to idealisticky a znie to ako keby, že nič, ale pri tej skúsenosti, ktorú má Pellegrini s Ficom od apríla 2018 do marca 2020 je to až, že proste to je tak obrovsky veľa. Ja si dokonca myslím, že tá nevraživosť medzi nimi môže byť tak silná, že ak Fico neustúpi a nebude prejavovať Pellegrinimu dostatok rešpektu a úcty a nedovolí hlasu robiť ako keby, že ich stranickú politiku spôsobom, ako to robiť chcú, tak my sa môžeme dočkať pokojne predčasných volieb. Ne. Ďalšia vec, môže mať rešpekt zo strany Roberta Fica. Nevidíme do hlavy Petra Pellegrina, nakoľko si váži alebo očakoval dá váhu práve tomu rešpektu, ale ďalšia vec, nemôže prísť o rešpekt jednej veľkej skupiny ľudí, ktorí stoja za jeho hlasom a počúvame túto, že to je v podstate až taká existenciálna ponuka alebo existenciálny to podopretie Smeru, že v podstate idem do niečoho, čo ma môže zničiť a to sa mi nespája s rešpektom. Áno, ale mal iba dve možnosti. Hej, teraz tretia možnosť, že by išiel do opozície, Peter Pellegrini nemal, tá možnosť nebola na stole a je nereálna, lebo tu nikto nechce ďalšie predčasné voľby, aby boli niekedy v decembri alebo v januári. Hej, čiže stavia sa vláda z toho, čo vyprodukovali výsledky volieb zo septembra a tým pádom Peter Pellegrini bol zásadný hráč pri tvorbe akékoľvek vlády. No. A Peter Pellegrini mal nejaké očakávania, veď to nie je tajné a on to hovoril aj dosť nahlas a dosť často, že sa vidí v exekutíve, na dôležitom mieste v exekutíve, že on chce rozhodovať v exekutíve, že on nechce ísť, neuvažuje nad voľbou. On chcel byť predseda vlády. Áno. A pokiaľ mu Progresívne Slovensko a Michal Šimečka neponúkli post podpredsedu vlády, predsedu vlády, čo do dnes, je, nahrávame to, je o 10 minút 10 v piatok, čiže 9:48 a vieme, že do 9:43, keď sme to začali nahrávať, zhruba tak tú ponuku nedostal, aspoň tú informáciu sme nemali, tak Peter Pellegrini nemal veľmi o čom uvažovať. Tie reči o tom, že inklinuje k Progresívnemu Slovensku, to môžu byť zákulisné reči, môže to byť aj nejaký pocit z toho, čo môžeme mať z Petra Pellegriniho, alebo môže to mať niekto, kto to povedal, tú myšlienku, že inklinuje k Progresívnemu Slovensku. No pointa je, že nedostal ponuku. Ak nedostal ponuku na predsedu vlády a možno na ministra vnútra,
No tak jednoducho pre neho tá téma nebola vôbec zaujímavá, lebo Peter Pellegrini nepôjde do koalície s niekým, kto mu nedá tie zásadné posty, ktoré Peter Pellegrini chce mať. A jednoducho to PSK mu to nedalo. Jasné. Neponáhľame sa, Robert Fico ešte má stále vyše týždňa na to, aby mal čas nejakým spôsobom to uvariť, upiec, dohodnúť. My hovoríme dnes v piatok o tom, že to už dohodnuté je. No ja nehovorím, že to dohodnuté je, ale že to je, že aktuálne je to táto téma na stole a že to vyzerá, že to k tomu smeruje a máme naozaj dostatok indícií od ľudí, ktorí sa v tom prostredí pohybujú, že z toho vyplýva toto. A áno, je možné, že v budúcom týždni tá situácia sa môže zmeniť, ale nemyslíme si, že by sa menila nejak výrazne. Že ja si naozaj dnes si myslím, a vyplýva to naozaj z toho poznania toho prostredia rokovaní a toho prostredia politického, ktoré na Slovensku je, že kresťansko-demokratické hnutie skončí v opozícii. A tam bude naozaj na politickej šikovnosti Roberta Fica a poviem to možno hrubo, ale na obchodovaní z KDH, že či KDH bude podporovať návrhy zákonov, ktoré bude predkladať koalícia, alebo nie. A teraz pod obchodovaním si samozrejme nemusíme predstavovať len to, že príde niekto s igelitkou peňazí, položí ju na stôl a povie, že toto je proste za to, čo zahlasujete. Ale obchodovanie napríklad to, že kresťansko-demokratické hnutie malo v programe rozvoj regiónov a prerozdeľovanie eurofondov smerom do regiónov. No a keď nová vláda na čele napríklad s Robertom Ficom bude dostatočne otvorená uvoľneniu finančných prostriedkov pre regióny, no tak sa si viem predstaviť, že pre starostov, primátorov a celé vedenie, alebo pre tú 120 členú radu KDH, ktorá bude zasadať, myslím, 15. októbra. Je toto téma. Je toto téma. Proste KDH je strana regiónov, je to strana, ktorá je postavená na silnej podpore starostov a primátorov z určitých častí Slovenska. A títo ľudia boli 8 rokov odstrihnutí od zdrojov, keď platí premisa, že strany, ktoré vládnu, vedia alebo smerujú pozornosť vlády a štátneho rozpočtu a rozvojových programov na regióny, kde majú svoje nominantov alebo svojich členov na samosprávnych pozíciách, tak jednoducho KDH bolo 8 rokov odstrihnuté a je síce naučené žiť, keď to poviem, že expresívne, že z ruky do huby, ale vždy je lepšie, vždy sa jednoduchšie a rýchlejšie rozvíjajú regióny, keď tečú peniaze a keď sa nemusí šetriť a odkladať si peniaze z iných kapitol obecného alebo mestského rozpočtu, aby jednoducho mohli prežiť. No a keď im Fico slúbi, že naozaj uvoľní, a on povie, že uvoľní to celoplošne, a to len fabulujem, že slúbi, že bude uvoľňovať financie do regiónov, no tak pre KDH je to naplnenie veľmi dôležitej časti ich politickej agendy. Jasne. Tu ale hovoríme o tichej podpore, lebo toho, čo hovoríš, dohodnutí majú byť práve zo SNS. Ale ešte keď zostaneme pri KDH, to stále opakovanie zo strany Milana Majerského. Nie so Smerom, nie Smeru, nie PS, ale to, ten refren, ktorý vždy za tým bol, ale Rada KDH to môže celé zmeniť, môže povedať niečo iné. Ak sme v situácii, v akej sme, keď hovoríš, dohoda je, že teda nie je z KDH, ale možno s tichou podporou. Čo to znamená? Bola to zo strany Majerského výhovorka, alebo mu to nejakým spôsobom pomohlo v takýchto vyjednávaniach? Ono v týchto vyjednávaniach je vždy dôležité, ako si vybuduješ v tých vyjednávaniach váhu a vážnosť toho človeka. Samozrejme, KDH už malo svoju váhu aj svoju vážnosť tým, že získali nejaké mandáty, ktoré boli dôležité a ktoré sú dôležité, aj tak pre Roberta Fica, ako aj pre Michala Šimečku, ktorí boli tí dvaja hráči, alebo sú dvaja hráči, ktorí rozhodnú o budúcej vláde. A keď si myslím, že najviac o nej rozhoduje Peter Pellegrini, tak stále sú to tí, ako keby, že lídri tých najsilnejších strán, ktoré sú navzájom v protipole o tom, že ako bude tá vláda vyzerať. No. A samozrejme, že Majerskému, alebo teda, pardon, KDH vyhovovalo to a vyhovuje to, že majú počet mandátov, ktorý nie je zanedbateľný a pri tom rozdelení, že naozaj pomerne do strany v okolí 5%, tak a to tým, že s Igorom Matovičom už nerokuje naozaj nikto, tak jednoducho tie hlasy 5% strán alebo 6% strán sú veľmi dôležité. Čiže to je prvá vec. Na druhej strane úplne tomu rozumiem, že sa Milan Majerský odvoláva na radu KDH, veď počuli sme aj vyjadrenia Františka Mikloška, ktorý jednoducho bol proti koalícii so Smerom a tie hlasy ako keby vplyvných alebo ideologicky vplyvných ľudí z prostredia kresťansko-konzervatívneho prostredia alebo z KDH priamo boli úplne že jasné. Na druhej strane to, čo hovorím, boli 8 rokov v opozícii a jednoducho potrebujú sa posunúť. A tá reč peňazí a reč moci, nech je
nechá je tam moc využívaná čo najlepším spôsobom pre verejný záujem, sú proste dostatočne silné na to, aby sa často aj veľmi striktné pohľady zmenili. Mm-hmm. Pamätáme si na Most Híd, a to ja nechcem byť teraz kritický voči Mostu Híd, že išiel do koalície s Robertom Ficom a s Andreom Dankom a s Procházkom. Slávna tretia veta. Ne? Hej, to je tá tretia veta. A respektíve ešte skôr to bolo tá koalícia, keď vznikala. Mm-hmm. Že oni naozaj odôvodnili svoj podpis koaličnej zmluvy v 2016 roku tým, že nechceli ísť do koalície s Igorom Matovičom a že chceli, aby krajina mala garantované zahranično-politické ukotvenie a že chceli kontrolovať toho Fica. Ono to znie ako hlúposť, ale uvedome si, koľko dôležitých vecí sa podarilo tomu Mostu v tom období postražiť. A to je podľa mňa tiež relevantný dôvod. Dnes práve tiež hovorí Bela Bugár o tom, že KDH mohol byť ten prvok v rámci vznikajúcej koalície, ktorý by nejakým spôsobom dával nohy do dverí v smeru, aby nejak strážil. Chcem sa teda, poďme k tomu SNS. To SNS v rámci dohodnutej koalície preto, lebo nie KDH, alebo to bola prvá voľba Roberta Fica? Tak to není ani voľba Roberta Fica, však to KDH, keď hovoril Boris Kollár o tom, že sme rodina, bude drahá nevesta, no tak KDH, tak SNS bolo pre Roberta Fica tá najlacnejšia nevesta z možných neviest, lebo však ten Andrej Danko sa snažil už pred voľbami vytvárať predvolebné koalície so Smerom. On chcel v podstate sfúzovať SNS so Smerom ešte pred voľbami, tak sa triaselo to, že nedostane tých 5%. A reálne, keby sa Andrejovi Dankovi nepodarilo presvedčiť Tomáša Tarabu, Rudolfa Huliaka a ďalších, ktorý dostal na kandidátku, no tak by sa dnes pohyboval v percentách na úrovni percentuálneho podielu tuku v plnotučnom mlieku, čiže by bol niekde okolo 3%, možno hlboko pod nimi, čo je regulárny alebo relevantný percentuálny podiel voličov SNS v rámci účasti vo voľbách, že Andrej Danko môže ruky nohy boskávať Tarabovi a spoločne ho dostať do parlamentu. Na druhej strane sa stal ich vazalom, ich bielým koňom a človekom s podpisovým vzorom, ale oni sú tí, ktorí rozhodujú o tom, kam tá strana pôjde. Čiže keď sa dokáže Robert Fico so svojím komunistickým a tým pádom aj antifašistickým backgroundom, keď si vie sadnúť k rokovaciemu stolu s Tomášom Tarabom, Rudolfom Huliakom a ďalšími a nepríde mu z toho ťažko od žalúdka, no tak je to len ukážka skôr tej Ficovej hodnotovej flexibility ako toho, že či je SNS, alebo nie SNS nejakým spôsobom, že kvalitný partner pre Smer. Jednoducho Robert Fico si vybral tých, ktorí mu tú ruku podali ako prvú a vie, že s nimi môže rátať a že sa s nimi vie dohodnúť a že vie zobchodovať tú spoluprácu a pre ľudí typu, ako je pán Taraba, alebo pani Šimkovičová, alebo pán Huliak, je toto proste zlatá baňa. Oni teraz narazili zlatú žilu. Toto je pre nich Klondike, o akom sa americkým dobyvateľom zlata nesnívalo. Hej. Poďme k finále. Čiže aktuálny stav, podľa toho, čo vieme, má byť dohodnutá koalícia zložená zo Smeru, z Hlasu a zo SNS. Čo to je správa? Čo to je za správu pre Slovensko? Čo s touto koalíciou môže prísť, a keď hovoríme o tých vážnych témach, sme v aktualitách, ktoré riešia vážne kauzy vážnych ľudí? Tak v prvom rade si myslím, a začnem možno takou dobrou správou v tom celom, Robert Fico nemá ústavnú väčšinu a tým pádom z tohto nemôže urobiť úplne urbanizované Maďarsko. Hej? A keď áno, tak by mu to trvalo výrazne veľmi dlho a ten výsledok je veľmi neistý. Čiže čo môžeme čakať? Môžeme čakať tvrdú šikanu zo strany štátu smerom k mimovládkám, ale nie k tým politickým. Môžeme čakať, že sa tu bude stále viac a viac presadzovať propaganda Vladimíra Putina a Viktora Orbána, pretože Smer s SNS sú najväčšími distribútormi tejto propagandy a všetkých tých nebezpečných antieurópskych a antiliberálno-demokratických narratívov, antidemokratických narratívov, ktoré sa v tom geopriestore strednej Európy vrátane Slovenska šíria z Ruska cez Budapešť alebo priamo z Ruska. Čiže toto môžeme očakávať, môžeme čakať šikanu voči médiám, čiže Robert Fico si to bude s nami chcieť vybaviť a strana zložená z dezinformátorov na čele s Andrejom Dankom, ktorý už niekoľko mesiacov tvrdí, že sa médiám nebude vyjadrovať, respektíve médiám toho hlavného prúdu, vrátane aktualit, tak jednoducho môžeme čakať, že sa nám bude chcieť pomstiť a urobia všetko preto, aby nám skomplikovali existenciu. No tak budeme sa s tým musieť nejak zmieriť a pevne veríme, že aj s podporou našich podporovateľov, našich čitateľov a divákov to zvládneme a že ľudia pochopia a budú podporovať dôležitosť nezávislých profesionálnych médií, ktoré robia verejnú službu. To je podľa mňa že ďalšia vec.
Určite vedenie polície má veľmi vážny problém, čiže toto bude, toto je koalícia, ktorá bude chcieť jednoducho tú políciu úplne otočiť, čiže opäť sa zametú veci pod koberec, zrušia sa vyšetrovania mnohých vecí, zistí sa náhle, že vyšetrovania, ktoré sa diali, boli vlastne ako keby že nezákonné alebo neodôvodnené, to sú také moje prognózy, že čo kam to môže viesť. Čiže zrazu veľmi veľa ľudí, ktorí sú aj dnes stíhaní a sú na čelných, alebo boli na čelných miestach kandidátky Smeru, môže byť zrazu zbavených obvinení, alebo môže byť to vyšetrovanie úplne zastavené. Čiže to je ďalšia vec. Ďalšia vec, ktorá sa môže stať a ktorá sa stane pravdepodobne, je naozaj pomsta smerom ku špeciálnej prokuratúre, čiže bude tvrdý útok na pozíciu Daniela Lipšica, ktorého nemôžu zosadiť na základe nejakých ako keby, že respektíve budú musieť špekulovať, ako to urobiť, lebo on tam má naozaj že funkčné obdobie, ktoré tam má a v parlamente asi nebudú mať dostatok hlasov, aby ho odvolali parlamentom, alebo neviem, aké sú tam už presne všetky tie procesy, aby bola táto vec naplnená zákonne. Môžeme čakať to, že bude dochádzať k obrovskému plýtvaniu štátnych peňazí, ale obrovskému, že tá konsolidácia, a Robert Fico si uvedomuje, že budeme musieť konsolidovať, tá konsolidácia nebude prebiehať tak, ako by mala, ale to bude festival míňania peňazí na populistické atomové bomby smerackého typu, čo je obrovský problém, ale obrovský problém. To, keď teraz hovorím o zadlženosti Slovenska, tak to bude, to ešte uvidíme, čo bude zadlženosť. Aj jedného dňa to bude treba vrátiť. Či všetci tí, ktorí dnes tlieskajú pomoci, či už to bola pomoc od Igora Matoviča, alebo to bude v úvodzovkách pomoc od Roberta Fica, alebo Petra Pellegriniho, tak budú, a ak im ostane štipka zdravého rozumu, tak budú preklínať týchto ľudí, že urobili také antisystémové, nesystémové rozhodnutia, že to budeme jedného dňa musieť vrátiť, aby sme naozaj teraz, ja to nechcem prirovnať ku Grécku, a že asi nedosiahneme ten level, že tu zbankrotuje ekonomika, ale my tie peniaze budeme musieť vrátiť a to neurobíme bez škrtov a jedného dňa sa nám to škardo vráti. Čiže toto sú pre mňa také asi najbolestivejšie veci, ktoré môže táto koalícia priniesť. Hej, a už len úplne záverečná veta. Čo ti dáva nejaké také svetlo do očí, alebo to, že teda, že, lebo sú niektorí, ktorí už aj odišli zo Slovenska. Ako to v hlave vyhodnocuješ ty? No ja nikam neodchádzam, ja si prídem pre moju rodnú krajinu, ja si dokonca o sebe myslím, že som vlastenec a som hrdý na to, že som sa tu narodil a som rovnako ako som hrdý na Slovensko, tak som hrdý aj na Európsku úniu a preto aj v mojej práci sa snažím robiť maximum preto, aby som pomohol či už pri vytváraní kvalitnej verejnej diskusie na tému budúcnosť Slovenska, alebo na tému Európska únia a európsky priestor a samozrejme s tým súvisiaci boj za princípy demokracie západného typu, nie nejakej pseudodemokracie karpatského typu, alebo nejakej iliberalizácie alebo kresťanskej demokracie maďarského typu alebo orbánovského typu. Čiže pre mňa je dôležité byť užitočný v krajine, kde som sa narodil a ja mám naozaj veľmi blízko k štátu, ktorom žijem. Čiže ja neodchádzam z úcty k tomu, že úcty k všetkým tým ľuďom, ktorí doteraz tu bojovali za slobodu a z úcty k tým ľuďom, pre ktorých sú stále tieto hodnoty dôležité a ktorí sa rozhodli ostať, aby tu ostali tí ľudia, ktorým záleží na demokratickej budúcnosti Slovenska. Ne. Šéf-redaktor hovorí, ja neodchádzam, aktualita hovorí, my neodchádzame. Toľko teda stav povolebných rokovaní, vyjednávaní a Peter Bárdy, šéf-redaktor a komentátor aktuality. Všetko dobré, nech sa ti darí. Všetko dobré aj vám. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.